Ako fungujú afirmácie? Niekedy sa môže zdať, že afirmácie fungujú proti nám. Keď napríklad hovorím si, som bohatá, ale v skutočnosti bohatá nie som, tak sa môže zdať, že vytváram vnútorný konflikt. Lebo takto som to mala ja kedysi, že som vlastne nechcela hovoriť tie afirmácie, pretože ma to štvalo, že to nie je pravda. A nerozumela som, ako ja sa mám presvedčiť o tom, že to je pravda, keď to pravda nie je. Tak vám ponúknem taký svoj pohľad, ako vlastne môžeme využiť afirmácie a nerobiť si tu na tento vnútorný konflikt. Je dobre vedieť, že žijeme vlastne v kvantovom poli a že každá naša voľba, ktorú robíme, vytvára zároveň novú možnosť a novú realitu. Takže keď ja sa dnes rozhodujem, že či dám výpoveď v práci alebo nedám, tak sa akoby rozdelí tá časová os na dve moje verzie a jedna tú výpoveď dá a druhá nedá. A obidve existujú súčasne. A vlastne každá sa začne vyvíjať úplne iným smerom. A týmto spôsobom je tam tých krížovatiek ako úplne milión. A vlastne vo vesmíre existuje naša verzia, ktorá má čokoľvek si môžete predstaviť. Vždycky niekde existuje. A keď pracujeme vlastne s touto kvantovou realitou, keď pracujeme s afirmáciami, tak vlastne sa ladíme na to kvantové pole. Takže keď ja hovorím, som bohatá, tak ja vlastne vstupujem do kvantového pola a naša úplne inteligentná myseľ alebo inteligencia vôbec celkovej našej osobnosti dokáže plávať týmto vesmírom a presne nájde ten bod, kde toto pravidlo je pravda. To, čo ja teraz hovorím, je pravda. Takže vlastne za každým, keď hovoríš afirmáciu, tak vstúpiš do kvantového pola a tvoja celá neurologická sústava nájde presne ten bod, kde to je. Nájde to. Takže ty vlastne nejdeš proti sebe, ale ty hľadáš svoju verziu, ktorá už to má. A čím viac ty afirmácie opakuješ, tým viac si tvoje telo vlastne sa ladí na tú frekvenciu toho, kde už to realita je. A tým sa samozrejme previbruje celý náš systém, preprogramuje sa neurologické, vytvárajú sa nové neurospojenia. Áno, viac o tom samozrejme hovorí Joe Dispenza, celá jeho práca je vlastne o tomto. Tak len aby ste vedeli, že za každým, keď hovoríte afirmácie, tak vstupujete do kvantového pola a vlastne hľadáte tú svoju verziu, ktorá už túto realitu žije. Ahoj.